Je to vlastne taký príbeh o slávnej dvojke, že máš nezastaviteľný hospodín a máš takú brzdu, že Jonáš, prorok. A to je ako taký rozhádaný manžel, že jeden doľava by, druhý doprava by, jeden že hio a druhý že prr a proste zachraňujúci hospodín a zúrivý prorok, zúrivý kazateľ. Niekedy to až také smiešne a šokujúce, ale to, čo je na tom fascinujúce, že proti Božím zámerom, proti Božím plánom vôbec nebojujú tí pohania, tí búbú, tí zlí. Ale že cirkev ide proti. Nechce to. Ako to, že Božia štedrá záchrana vadí? Prečo? Budem sa modliť, aby sme tomu rozumeli a potom budem čítať ten text. Ďakujeme ti, náš hovoriaci Boh, za to, že stretávaš aj nás v tomto slove a prosím, aby si stretol aj teraz. Prosíme, aby si svoje slovo spravil živým v mojich ústach a v našich ušiach. Prosím, aby tvoj duch nám zjavoval to, aký sme my, aký si ty. Prosíme, aby si premieňal nás, aby si skrze nás potom premieňal toto mesto, aby sme skutočne boli ten národ, ktorý rozpráva veľký skutko hospodina, ako aj Ivo rozprával. Prosíme, aby tvoje slovo malo veľký premieňajúci efekt na naše životy. Amen. Takže čítam. A začnem 10. veršom 3. kapitoly. Je taký, tam začína ten text tom, že to zlé Ninive sa otočilo k Bohu. A 10. verš hovorí, že Boh videl ich konanie, teda to akože ako sa pokorili a robili pokánie, že sa odvrátili od svojich zlých ciest. Potom Boh oľutoval zlo, o ktorom povedal, že ho vykoná nad nimi a neurobil to. Teraz náš text. Jonáš to pokladal za veľmi zlé a nahneval sa. Potom sa modlil k hospodinovi. Ach, hospodin, či som to nepovedal, keď som ešte bol vo svojej krajine? Preto som chcel újsť do Taršíša, lebo som vedel, že ty si Boh milostivý, ľutostivý, zhovievavý, bohatý v dobrote. Ty oľutuješ pohrom. Tak teda, hospodín, vezmi mi život, lebo je pre mňa lepšie zomrieť, ako žiť. Hospodín sa ho spýtal, či je to správne, že si sa rozhneval? Jonáš vyšiel z mesta, usadil sa východne od neho, urobil si tam striežku a sedel pod ňou v tvoni, aby videl, čo sa stane v meste. Hospodín, Boh, však prikázal ricinovníku a ten vyrástol nad Jonášom, aby mal tieň nad hlavou a tak ho vytrhol z nevôle. Jonáš sa nad ricinovníkom veľmi zaradoval. Na druhý deň na svitaní však Boh prikázal červovi, aby napadol ricinovník a ten vyschol. Keď vyšlo slnko, prikázal Boh, aby fúkal východný vietor a slnko prážilo Jonášovi na hlavu, takže omdlieval a prial si smrť, keď hovoril, lepšie mi je zomrieť, ako žiť. Boh povedal Jonášovi, či si sa právom rozhneval na ricinovník? On odpovedal, právom som sa rozhneval až na smrť. Tu hospodín riekol, tebe je ľúto ricinovníka, pri ktorom si sa nenamáhal a ktorý si nepestoval, ktorý za noc vyrástol a za noc zahynul. Mne zasa nemá byť ľúto Ninive, veľkého mesta, v ktorom je viac ako 120 000 ľudí, ktorí nevedia rozlíšiť pravú a ľavú ruku a mnoho dobytka. Iba dve knihy končia otázkou. Obidve knihy sa venujú mestu Ninive. Jonáš a prorok Náhum. Zaujímavé, že práve tieto dve, ale o tom som nechcel. Svet dokáže byť nehorázne zlým, hrozným miestom. Sú také asociácie s rôznymi mestami. Ježiš, máš Paríž, mesto módy, Rím, to je večné mesto, Los Angeles, to je mesto anielov. Ninive, asociácia, mesto krvi. To bola tá asociácia. Jeho krutí pánovníci mali taký milý zvyk, že keď nejakého krála
porazili, tak mu prerazili čelusť reťazov a potom ako psa ho nechali v klietke na námestí. A keď ste chceli, tak ste mu hodili ešte jedlo, aby ešte chvíľku žil, a keď nie, tak ste ho nechali tam vyhladovať. Proste pokoriť kráľa, ktorého zajali. Vieme z dejín o banketoch, na ktorých boli také makety stromu, a ovocie na tom strome to boli hlavy veliteľov tých nepriateľských armád. A vy ste sa veselili a tam taký stromček vianočný so zdobami. Boli priebojníci v tom, ako dokázali sťahovať ľudí z kože zaživa a nezomrieť ešte hneď pri tom. Ako upalovať, napichovať na kôl cez konečník a tak ďalej. Vláda teroru. Hospodín to vie, tak presne začína tá celá knižka, že v prvej kapitole, druhý verš hovorí Jonášovi: vstaň, chod od Ninive do veľkého mesta a volaj proti nemu, lebo jeho zloba vystúpila predo mňa. Bolo hrozné miesto. Ale za každým, keď to slovo Ninive zaznie z Božích úst, aj v tej prvej kapitole, aj tu na konci, je vždy pri ňom prívlastok, že veľké mesto. Aj v zmysle, že to je veľko mesto, ale aj v zmysle, že je veľké, že v Božích očiach to je veľké mesto. Ninive v tomto príbehu reprezentuje svet, ktorý odmieta Hospodina. A s takýmto brutálnym miestom má Boh súcit. Sú ako ovce bez pastiera, Ježiš by povedal. A preto posiela k národom svoje slovo, posiela svojho proroka, aby počuli. A preto je rýchly odvolať svoj spravodlivý hnev, keď sa pred ním také pyšné mesto pokorí. Čoraz viac si myslím, že kniha Jonáš vrcholí tak, že ona je v pozadí, že kniha Jonáš je v pozadí toho podobenstva o marnotratnom synovi. Možno viete ten príbeh z Lukáša 15, kde ako keby Jonášov Boh v tele, Ježíš, on je taký tým milostivý, milosrdný, tým zlým, tým hriešníkom, tým mýtnikom, odporná spodina, ten pohanský svet nasleduje a vadí to tým farizejom a tým zákonníkom. A ten príbeh o tom marnotratnom synovi vrcholí tak, že otec, akože Boh, vychádza von za nahnevaným starším bratom, akože tými farizejmi, a pýta sa ho, že prečo sa hneváte, že veď teraz je čas radovať sa, poďte dnu, tvoj brat bol mŕtvý, ale ožil, bol stratený a našiel sa. A presne toto je kapitola 4 Jonášovi. Boha to dobrý a Boha to milostivý otec ide von za kým? Za zúrivým prorokom. Emócie naozaj dominujú tomuto textu. Tam hnev proroka, ľútosť Hospodina. Táto kapitola 4 je vlastne vyvrcholenie celej knihy. Tuto sú tie ohňostroje. O tom to chcela byť táto kniha. O tom, že Boh volá svoj ľud. Lebo ešte aj z Ninive to bolo ľahšie, než s Jonášom. Kniha končí to otázkou, tým pozvaním. Poď, prestaň sa hnevať, môj súcit je pre všetkých. To budú vlastne aj naše body. Ten prvý, že prestaň sa na Boha hnevať. Ten hnev tam je všade a prestan sa na neho hnevať, lebo on tu nie je na to, aby naše očakávania naplnil. On sa nebude správať podľa našich predstav, našich želaní. Nechci mať Boha pod kontrolou. Nehovor mu, čo má, čo nemá robiť. Ako sa má správať, koho nemá, koho má odsúdiť a zachrániť. Tá veľká pravda tejto knihy bolo, že Hospodin je Boh, že záchrana aj súd je u Hospodina. Ten prvý verš 4. kapitole je neuveriteľný verš. Jonáš to pokladal za veľmi zlé a nahneval sa. Kazateľ sa nahnevá na Hospodina za to, že na jeho kázni prišlo prebudenie a pokánie prišlo a premena v Sin City. Proste, že v najhroznejšom meste na planéte v tom čase
Hnev je absolútne dominantná emócia celej kapitoly a to je hnev v cirkvi. Hnev na svojho Boha. Vo verši 1 vidíme ten hnev, vo verši 4 vidíme, dvakrát vo verši 9 sa opakuje hnev, samý hnev. Jonáša ide od zlosti poraziť. On nechce žiť. Prečo? Lebo Jonáš to, akože to, že Hospodín odvolal tie stíhačky s tými hlavicami jadrovými, určenými pre Nínive, že Jonáš to považoval za zlé, že ich odvolal. Za veľmi zlé. Doslova, to tam je povedané, že on to považoval za veľmi zlé zlo. A to slovo zlo v celej tej knihe je všade. Hej. Tak začal ten príbeh, čo som čítal v tom druhom verši, že vystúpilo zlo pred Hospodina. Čiže vlastne Jonáš hovorí, že áno, že zlo Ninive je zlé. To je zlé zlo. Ale Božia milosť, to je väčšie zlo. Jonáš nedokáže stráviť, komu to ten Boh odpustil. Úplne. A len tak. Asi by sme ho nemali radšej parafrázovať, lebo to by sme same nadávky museli. To teraz to by sme nechceli. Nadávky na Boha. A Jonáš má pritom úplne že správne dáta o svojom Bohu. Mal Bibliu, mal Mojžiša. On je elita svojej cirkvi. On sa úplne správne sa modlí. Ten verš 2, to, čo tam on hovorí, to je vlastne krédo starej zmluvy. Ty si Boh milostivý, ľútostivý, zhovievavý, bohatý v dobrote. To je všetko Exodus 34. Ty oľutuješ pohromu. Presne takto naozaj sa Hospodin zjavil Mojžišovi na vrchu Sinaj. On má naozaj dobrý obsah tej modlitby. Ale ten tón, ktorý tam dáva, hovorí, ach, Hospodin, či som nepovedal, kým som bol vo svojej krajine. On je úplne, úplne naštvaný. Lebo to krédo z Mojžiša, z 34. z Exodu, ono pokračuje slovami, že nič on nenecháva nepotrestané. Ale tu nad necháva. Tak nech sa páči, Bože, tak kde je ten tvoj trest? Kráľa tohto sveta, veď vidíš, ruky má celé od krvi a ty nič. Tak teda, verš 3, Hospodin, vezmi mi život. Ani nechce žiť vo svete, kde Boh je dobrý ku zlým. V takom svete ja nechcem žiť, kde Boh je dobrý ku zlým. Bože, ty máš úplne všetko naopak. My sme tvoj ľud. Oni nikdy nemôžu byť tvoj ľud. Ty si slobodne miluješ, koho chceš, zachraňuješ si, koho chceš. Keby si zničil zlo, keby si zničil ich, tvoj ľud by nezomieral. A má pravdu, lebo tak ako v prvej kapitole sme videli, že v tom čase to Ninive, ono plienilo a unášalo časti Izraela. A len o 40 rokov neskôr oni vtrhnú a zrovnajú zo zemou celých 10 severných kmeňov Izraela. A tomu všetkému úplne v pohode sa dalo zabrániť, ak by Boh spravodlivý zničil to kruté Ninive. Máš úplne pomilené, Bože. Ich si nemal zachraňovať. Úplne. Úplne ako som spomínal na začiatku, že presne rovnako Ježiš zlostil svoju cirkev, keď prijímal k sebe prostitútky, keď kriminálnikov, vrasti zradcov, s nimi jedol, mal s nimi spoločenstvo. On mohol tým dobrým rozprávať, že by lekára potrebujú tí chorí. Takého nechceme, takého to nie. A vo svojej zúrivosti oni nakoniec Jonáša, tá Jonášova cirkev, Ježišova, zabila Božieho milovaného syna. A tak až tak veľmi môže nábožnému človeku vadiť, keď je Boh milosrdný. Ježiš. A viem si predstaviť, že aj nám, keď zachraňuje tých nesprávnych. Len jeden príklad. Možno ste čítali takú knižočku Útočište, sa to volala.
je to taký príbeh o Holandianke, Corrie ten Boom. Počas druhej svetovej vojny oni ako rodina ukrývala Židov, potom ich poslali do koncentračného tábora a iba ona prežila, iba tá Corrie prežila. A po vojne v 47. ona ako obeť tej nemeckej agresie, ona chodí po Nemecku a rozpráva v zboroch, kdekoľvek ju pustia, že on, Boh odpúšťa aj svojim nepriateľom. Ona, preživší človek, holokaust, chodí a rozpráva. A píše tie knižky o tom, že po jej príhovoroch v Nemecku nikdy neboli žiadne otázky, že iba ticho. A že v jednom z kostolov v Níchove za ňou prišiel dopredu jeden chlap. A ako tak kráčal dopredu, ona už spoznala, že to je jeden z mojich strážnikov. A on jej podal ruku, on ju nespoznal, podával jej ruku, že krásne svedectvo, Fräulein. Aké to je naozaj úžasné vedieť, že všetky naše hriechy sú preč. On ju nespoznal, ale hovoril jej, že ako on sa stal kresťanom, ako mu bol odpustené a všetky tie krutosti, ktoré spravil. A Corrie hovorí, že nevedela som mu podať ruku. Ja, ktorá som chodila po Nemecku, rozprávala som o tom, že Boh odpúšťa, nevedela som mu podať ruku. Bože, nemal by si mať nejaké limity? Nastav si nejaké limity na tom, že komu by si odpustil a komu by si neodpustil. Nemôžeš len tak odpustiť hocikomu. Dobrým ľuďom by si mal. Mojej babičke, lebo ona a môjmu otcovi si mal odpustiť. Boh je slobodný milovať, je zvrchovaný vo svojom spasení človeka. Boh zachraňuje. Boh sa nebude správať, ako to chceš ty, alebo ako to chcem ja. Nebude milovať toho, koho mu povieš ty. Taký vysvičený pes, sadni, ľahni, dones, trhaj toho nesprávneho. My by sme ho chceli ovládať, v podstate. Ako Aladín svojho džina. A budeme násmrť nahnevaní, keď sa ten džin zariadí podľa seba, a nie podľa nás. Dajme si na to pozor. On vlastne ho vidí, ako teraz v tom texte prichádza aj za tebou von, ako otec za tým starším synom, hovorí, že poď, nechaj svet v mojich rukách. Prestan sa na Boha hnevať. To druhému hovorí, že pochop, že súcit, že môj súcit je pre všetkých. Pochop, že Boží súcit je pre všetkých. My dokážeme rýchlo zabudnúť, ako nás zachránil. A tak si potom neskôr začneme nárokovať na niečo, čo je absolútne nezaslúžené. Hovorím, že milosť to je ten dar, čo je zadarmo. Tak keď je zadarmo, tak čo si na ňo nárokujeme potom? A je až dojemne krásne, že Hospodin vôbec je odpovedá na zúrivú modlitbu, na zúrivého veriaceho. To je krásne, že on odpovedá na také modlitby. Verš 5. Jonáš vyšiel z mesta a usadil sa východne od neho, urobil si tam striežku a sedel pod ňou v tvoni, aby videl, čo sa stane v meste. A Jonáš ešte stále dúfa, ešte ide ten countdown, on v tom meste, v tom Ninive povedal, že 40 dní a bude boom. A ešte stále je tu nádej, že to ste skončia ako Sodoma a Gomora, že bude to podívaná, ja tu sadnem, sedačku si spravil, prístrešok, budem sa pozerať, ako zhoria všetci. Dúfal, že si ho Hospodin použije na zničenie nepriateľov. A nič také sa ale nekoná. A on vlastne v celej tej knihe hrá dokonale negatívne postavu absolútneho kontrastu ku Kristovi. Je presne taký, aký Boží ľud nemal byť. Hej, Jonáš by radšej zomrel, ako by mal vidieť svojich nepriateľov zachránených. Ježiš radšej zomrel, ako by mal vidieť svojich nepriateľov zničených. Presný opak. Jonáš vyšiel von za mesto, aby v priamom prenose si vychutnal zničenie svojich nepriateľov.
A Ježiša vyviedli von za mesto, aby si jeho nepriatelia mohli vychutnať jeho zničenie. Prečo ľudia dnes nenávidia cirkev? Lebo častokrát sa vôbec nepodobá na svojho Boha. Presne ako Jonáš. Jonáš tam za mestom zažije ale odhálenie vlastného srdca pred Bohom. Teraz ho Hospodin naučí niečo o ňom samotnom. Ako keby tam sedí za tým mestom a je v lávici Božej školy. Tak, prorok, dnes takou zážitkovou formou sa budeme učiť o Božom srdci pre zlých ľudí. A trochu si pripomenieme ale tvoj príbeh a zistíme, že vlastne nie je až tak veľmi odlišný od toho príbehu v Ninive. Verš 6. Začína simulátor. Hospodin, Boh, prikázal ricinovníku a ten vyrástol nad Jonášom, aby mal tieň nad hlavou a tak ho vytrhol z nevôle. Jonáš sa nad ricinovníkom veľmi zaradoval. Hej, z ničoho, na Boží príkaz, je tu zrazu záchrana, ktorá doslova tam píše, že vytrhla ho zo zlého. Zase to slovo zo zlého. Čiže Boh tu zachráni Jonáša. Z ničoho, len tak, na Boží príkaz. A vidíme tú obrovskú radosť, konečne pozitívna, trošku emócia, Jonáš, díky. Vidíme tú veľkú radosť. Hurá, je zachránený. Na druhé ráno, však zase na Boží príkaz, prichádza k tomu zachránenému nejaký kaziteľ, verš 7. Na druhý deň na svitaní však Boh prikázal červovi, aby napadol ricinovník a ten vyschol. No a vôbec neviem, že koho vlastne symbolizuje ten červík. Niektorí si myslia, že iné národy, niektorí, že to je ten had z Genesis 1, alebo hriech, je to kombinácia všetkých, neviem, ale proste to prorokovo potešenie je preč. Je zrazu nechránený a veľmi, veľmi zranený, zraniteľný. Lebo verš 8, keď vyšlo slnko, prikázal Boh, aby fúkal východný vietor a slnko prážilo Jonášovi na hlavu, takže omdlieval a prijal si smrť, keď hovoril, lepšie je mi zomrieť, ako žiť. Ak nemá ricinovník, ak nemá tú Božiu záchranu, chce zomrieť. Jonáš je naozaj v simulátori Božej záchrany a súdu. Život je absolútne nevydržateľný bez Božej dobroty, bez Božej záchrany a nezaslúženej milosti. No a celá tá zážitková lekcia vrcholí dvoma otázkami od Hospodina. Tá prvá, verš 9, či si sa právom rozneval pre ricinovník? Hej, myslíš si, že ty máš právo na Hospodinovú záchranu? Že máš právo na Hospodinovú dobrotu, na jeho milosť? On povedal, že áno, to si píše, mám právo na to. Hej, verš pokračuje. Odpovedal, právom som sa rozneval, až na smrť. Mám prednostné práva na Boha, pretože ja som cirkev. Ja som VIP Boží národ. Boh to má ťažké so svojím ľudom. Ale on neskončil ešte so svojimi otázkami. A tá posledná vlastne ostane nezodpovedaná. Od verša 10. Tu riekol Hospodin, tebe je ľúto ricinovníka, pri ktorom si sa nenamáhal, ktorý si nepestoval, ktorý za noc vyrástol a za noc zahynul. Mne zasa nemá byť ľúto Ninive, veľkého mesta, ktorom je viac než 120 tisíc ľudí, ktorí nevedia rozlišiť pravú a ľavú ruku a mnoho dobytka. OK, nemyslím si, že tu ide o porovnanie, že tu je botanik Jonáš, že milovník rastlín, versus akože humanista a zoológ, ktorý má rád akože zvieratá a ľudí. Boh. Hej. Nemyslím si ani, že Boh tu chce povedať to, že on má radšej mesta ako lesy. Akože asi má, lebo v tých mestách a električkách a panelákoch sú Božie obrazy, hej, a strom nie je. Ale on tu plne nechce to povedať. Myslím, že pointa tej Hospodinovej otázky je, že vy, môj Izrael, ste boli zachránení. Nijak ste sa o to nezapričinili. Vaša záchrana je celá zo mňa. Ja som sa zľutoval nad vami. Tak prečo by celá záchrana celého sveta rovnako nemala byť tiež celá iba zo mňa?
Prečo by som ja nemal mať ľútosť nad celým svetom, tak ako som mal nad vami? Je krásne, ako sa Hospodin zľutoval nad jedným mestom, nad Ninive, ale ten záver, to, ako je opísané to Ninive, nie je len ako jedno zlé mesto. Je to opis celého sveta. Ľudstva v rebélii. V tom verši 11 máme viacero tých opisov v Ninive, že to je veľké mesto, v ktorom je viac ako 120 tisíc ľudí. A presné číslo nemáme preto, lebo že akurát prebehlo nejaké sčítanie obyvateľov. Znova, doslovne to, ako to originálne je napísané, že je to 12 10 tisícov. Je to 12 miriád, alebo 12 zástupov. Je to 12 kmeňov, ale nie Izraela, ale ľudstva. Každého človeka, národa a jazyka. Ninive je to ľudstvo. A ono je rovnako na tom, lebo hovorí, sú neschopní rozlišiť pravú a ľavú ruku. Celý svet je neschopný poznať Boha. Celý svet je bezmocný sa postaviť pre svojho Boha. A Hospodinovi je ľúto odsúdiť svet. On predsa chce, aby všetci boli zachránení. Tak vlastne na konci celého prichádza ku svojej cirkvi a hovorí, teba zaujíma iba ty. Mňa zaujímajú všetci. Lebo tak Boh miloval svet, ten svet, ktorý je v nepriateľstve a v odpore voči Bohu, tak ho miloval, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Čiže v ľudia v električke a každého, koho stretneš na chodníku najbližšie týždňa, v škole a v práci, každý jeden človek, ktorého si teraz predstavíš, že poznáš o svojom živote, je objektom Božieho záujmu a súcitu. Hospodin zachraňuje z každého jazyka, z každého národa. To Ninive, tých 12-10 tisícov, ale otázka, s ktorou príde on naspäť do Izraela, je, že bude medzi tými zachránenými aj Boží ľud. Bude tam aj Izrael. V tom podobenstve o marnotratnom synovi, keď príde otec von za tým starším synom, za tým akože dobrým, za tou správnou cirkvou, za tými farizejmi, mu hovorí, že prišiel tvoj brat, tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa vrátil zdravý. Starší syn však sa nahneval a nechcel vojsť. Ale otec vyšiel a prehováral ho. On však odpovedal otcovi, pozri, toľko rokov ti slúžim, nikdy som neprestúpil tvoj príkaz a mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý ti premárnil tvoj majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. Ale otec mu povedal, syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje, ale teraz sa patrí veseliť a radovať sa. Lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Budem sa modliť. Hospodine, ty nás vidíš, vidíš naše srdce, vidíš nás viac, než sa my vidíme sami seba. Ďakujeme ti za to, že nám chceš dávať vidieť aj seba. Vidieť to, že tvoja láska, milosť, súcit, že sú väčšie, než sú naše predstavy. Že ty si Boh, u teba je spása. Ty si ten, ktorý túžiš po všetkých ľuďoch Bratislavy, Slovenska, Európy, všetkých, ktorí si stvoril. Máš súcit, máš lásku. A tak ťa prosíme, aby to, aký si ty,
aby sme sa stali takými aj my. Amen.